Tak, čo máme dnes na pretrase? No, asi nám pán direktor chce predstaviť to krásne stvorenie, ktoré sa tu včera vznášalo po chodbe. To, že Greta Blanárová konečne prekonala pubertu, ešte neznamená, že je dobrá doktorka. Ale že ona je dobrá doktorka. Preklepla som si ju. Nemôže byť každý aj pekný, aj šikovný, však srnčík. Ale veď minulo ste mi povedali, že som šikovný. No, tak to bude asi ten druhý problém. No a prečo si myslíte, že nechala útulné miestečko vo Fínsku a vymenila ho za náš útulný urgent? Možno doteraz chystala pomstu a až teraz prišiel ten správny čas. Akú pomstu? Matke prírode za to, čo jej v mladosti povystrajilo? Ne, vám, srnčík, za tie vaše nikdy nekončiace blbé keci. Poďte, poďte, sadkajte si sem. No tak ako, sme tu všetci? A áno, Roman a Inés majú prípad. To viem, preto na nich nebudeme čakať. Poďme rovno k veci. Ako iste viete, našim oddelením sa opäť prehnala personálna búrka. Doktor Ondruž je späť, doktor Varga tiež, ale toho si budeme šetriť na menej komplikované prípady. A takisto k nám pribudla aj doktorka Blanárová, ktorá má veľmi atraktívne skúsenosti zo zahraničia, takže sa páči médiám a tým pádom logicky aj mne. Verím, že vy dvaja sa dohodnete a medzi sebou si ju spravodlivo podelíte. Doktorku Blanárovú si beriem ja. Pán profesor, koľkokrát vám mám opakovať, že vy tu nie ste primár, dokonca ani nie tieňový? Ja som doktorku Blanárovú navrhol, ja som ju presvedčil, aby sem nastúpila. Lepšie vás skúsenejšieho mentora si prijať nemohla. Dobre, ja som s tým v pohode, teda ak nám ju pán profesor občas požičia. Ja tiež súhlasím, nemám čas niekomu robiť mentora. No, aspoň nebudem musieť operovať tu s týmto tu. No, ak je s tým v pohode aj slečna Gretka. Ja sa prispôsobím. Vybavené, ste moja. No, výborne, veď je tu deň aj s cestou. Ona nemusí absolvovať kolečko ako my ostatní. Prepačte, ale môj prípad.